Tak sezóna bola celkom fajn, čo sa týka, ako sme zvyknutí, alebo ja som zvyknutý, že v Banskej Bystrici je tá partia fakt super. Kvôli tomu som tu bol, alebo sa rozhodol a prísť. Čiže si myslím, že tá sezóna nám išla super a je výsledok toho, že sme vyhrali. Tak ja si myslím, že tá spokojnosť určite nie, lebo každý hráč sa pripravuje na sezónu, aby získal minimálne to playoff. A všetci vieme, že playoff je úplne iná časť ligy alebo sezóny, čiže radosť z nejakej základnej časti tam až moc nie, by som povedal. Skôr sklamanie, že sme nemohli ísť do toho záveru sezóny playoff a dať do seba maximum, lebo keď človek odohrá to playoff od začiatku, od prvého kola až do posledného, tak tá eufória, tie pocity a ten adrenalín v tele pri tom poslednom zápase úplne vybuchne a vtedy má tú väčšiu radosť z toho titulu. No, z začiatku sa vedenie vyjadrovalo, že nemáte ambície najvyššie a chcú nejako obmeniť káder, ale ja si myslím, že manažeri alebo majiteľa klubu majú ten cit na zloženie toho manšaftu, čiže aj keby sme, dá sa povedať, neboli v takom počte, ak sme teraz, tak tá energia v tom klube funguje a myslím si, že niekedy nemusí byť ani veľký rozpočet financií na ten klub, len stačí zložiť správnu skladbu mužstva. Tak určite, že by sme im chceli poďakovať, že nás stále pozbudzovali, aj keď sme mali niekedy výpadky, alebo nebola tá hra na 100% podľa ich videní, alebo dá sa povedať, že ten fanúšik je šiestým hráčom na tom ľade a v Banskej Bystrici bola stále dobrá kulisa, dobrá atmosféra, čiže za to im patrí veľká vďaka.